Dnešné video bude rozbalovanie. Nikdy som to nerobil, takže toto bude prvýkrát. Boh vie, či sa mi to podarí, či nie, to je jedno. A teraz sa teším na to, čo tam mám. Ale najprv by som vám povedal, že jak to bolo. Takže ja som taký, že menší fanúšik bejsbolu. Ale poznám týmy, poznám hru a také veci. Dávno som si kupoval aj dresy a teda. A existuje jedna stránka, volá sa to LMD Shop Europe, ako pre nás, pre Európanov. A teraz som si objednal šotovečky. Šotovečky budú, myslím, že super. Lenže musím vám povedať, že ako shop je to dobrý shop, alebo nie je dobrý shop. Je to moja druhá objednávka v podstate, ak sa mám priznať, a bolo to divné. Takže prvú objednávku som urobil tak, že som objednal tovar, zabalili ho, poslali ho a povedali, že do 8 dní to bude. Problém v tom, že 8 dní prešlo a objednávka nikde. Tak som chcel si vypatrať na internete, že čo a ako kde. Ale nejako som si vyštrachal nejakú vec, že mám počkať. Bolo to zaslané FedExom, tak to bolo z Anglicka s FedExom. Čakal som 30 dní. 30 dní a potom som si povedal, že čo mám čakať ďalej. Keďže som sa vypatral, že možno, že niečo sa stalo, tak, ale po 30 dní FedEx nejako zrušil to sledovanie a hovoria, že mám ešte stále počkať. Že mám... Boli také 3 príklady, že mám čakať alebo kontaktovať obchod, kde som to kupoval, alebo mám zavolať FedEx, takže som si vybral možnosť, že čakať, ale potom som si uvedomil, že čakať sa to, ja neviem, čo keď sa niečo stalo, čo? Tak to vám poviem. Je tam chat, samozrejme, že AI chat, ktorý som absolvoval asi 2-krát alebo 3-krát. Ich AI chat by mal zavolať niekomu kompetentnému a vybaviť to, ale bohužiaľ tomu som sa nedostal, pretože som to vypával večer. Čo som si myslel, že večer asi tam niekto bude, ale tam boli otváracie hodiny. Takže z toho nebolo nič. Potom som si vážne, tá stránka je veľmi jednoduchá, ale ten e-mail som musel vyštrachať úplne niekde v kontaktoch a neviem kde, všade možne som sa pozeral, ale ten mail som si potom vyštrachal a tam som napísal, že prišla objednávka, napísal som číslo a toto a oni povedali, že FedEx ju stratil, prepravnú spoločnosť ju stratila. FedEx ju stratil, FedEx stratí objednávku, myslím, že keď sa mi to podarí z AliExpressu stratiť objednávku alebo nejaký maličký balíček, keď stratia, tak dobre, nepoviem, ale je to takýto veľký klik. Tak som si povedal, že dobre, tak stratili balík. Myslím si, že zlodejstvo je úplne všade. A hlavne asi pri prepravcov. Ale to necháme tak, to my už nechceme počuť o prepravcov, my už chceme otvoriť balík a my už chceme sa pozrieť do čo tam máme. Ale ešte vám jednu poviem vec, tak ešte to dokončím. V podstate som tam napísal a oni mi odpísali, že vaša objednávka sa stratila a že môžete si objednať znova, alebo môžete si znova vystaviť tú objednávku, alebo vám vrátime peniaze. Tak som si povedal, že asi vrátiť peniaze a urobím to inak, alebo
alebo čo mám robiť, ja neviem čo mám robiť. A povedal som si, že ešte to kamarát mi povedal, že mi pýtaj si peniaze. A hovorím, že no tak čo, tak skúsim to znova, tak potom tam napíšem, že neprišiel ani ten a vypýtam si peniaze. Teda skúsim to. Všechno to je síce, hľadám. Ale oni to poslali. A FedEx to poslal a potom ďalej. A je to tu. Takže idem rozbaliť tých hotovky a budem z toho happy. Takáto je prvná čapica s mostom. Je to od Fanatiku. Čapic nie je nič vidieť, že by znala niečo zlé. Že to by boli tvrdý, ale niečo také, je to pevné. To očité, je to pevné. Za toto ma zabijete všetci, keď to uvidíte. To nedávaj dole, to nedávaj dole. Nedávaj to dole. Už to dole. Výborne. Lepka nič nezanechala, výborne, super lepka. Super lepka. A to, či nezanechá niečo. Ukáž? Nič nenechá, super. Ešte túto bezbolku. Je to dole. Je to čisté, je to dole. No. A veríme si, či je veľkosť. Takže je to v pohode. Možno by sa to nemusíte, ale by to náhodou neseklo. Čapica neviera. Žiadny poster, to daje, super. A s tom zlom. Nemá nejakú chybu. Je to zložené z nejakých viacej väčších oných, ale chcel by som vedieť, že ako to robili. Super, je to super. Toto si dáme na dve. Voľné. A bola zašitá dunta. Neviem, ale takže to sa mi zdá, že bude sa strácať farba pri slnku. Lebo to je taká farba. V podstate, keď to tam necháte tú nálepku, tak tým, že vám bude svietiť slnko, pršať, ale neviem čo. Pri tom daždi. No, nejde mi to. Je to možné? Som to nadbihol, nedá sa to nadbihnúť. Takže to sa nedá odlepiť. Hej.
to som povedať, že keď vám to zlohne a tá nálepka zlohne, tak sa odlepí automaticky, ale asi sa neodlepí. To som amatér. Čak som to nadvihol. Čo to ne? Tak to zoberiem toto. Ha! Myslím si, že žltovka je dobrá, červený oný, alebo oranžový. Samozrejme, že sedí super. Úžasné, dve, však samozrejme. Je to husté, emblém je hustý, všetko je husté. Miami Marlins. New Era. To je jaká farba, ty koksu? Neviem, kto si dal tej energie urobiť to logo s ničami, ale keď sa prezriete bližšie, tak je tu taká chybička, ktorá je výborne červená, super. Co z logo? LNB. Ukáž, či som taký profesionál. Profesionálne to dáme dole. Tak naučili sme sa dávať dole nálepky zo šiltoviek, super. Čo nám dáva toto video. Šiltovka je hustá. Sedí samozrejme, že je dole, super. Nebuď takto. Ale je to super. Ďalšiu. Neviem, či niekto vie, že ponožiek je veľa, ale ponožka Sox sú tými dva, sú červené ponožky, čo znamená Red Sox, je Boston, biele ponožky, čo sú Chicago. Takže tu dám nápis Chicago. Sox. Nie je to Light, je to Sox. Výborné. Úplne spracované. Tu je emblém Fanatiku. Dá sa ti nálepky. Zase profesionálny stráž nálepek.
druhej strane nejaký emblém, vnútorná strana. Farebný cuplík do druhej strany. Emblém na cuplíku, to je absolútne halus. No, konkrétne. A či sedí? Sedí na štetne. Táto je lepšia než tá druhá. Je to husté. No a posledný, samozrejme, že posledný nemôže byť akože New York, že každý ho má, ale bohužiaľ nebola iná možnosť. Yankees, nápis Yankees, New York Yankees, si myslíme, že Yankees, je to Fanatics, emblem, bielý, New York vzadu nápis. Presne tá istá navy blue, presne ten istý rozmer a presne ten istý profesionálny odtrhávač na lepiek. Nálepka zelená. A čítame ich toľko. Thank you. Dozadu. Takže prišli mi šťatovky, som nadšený, budeme nosiť. A to bolo všetko.